príchode do školy v prírode pod Citnom sme sa ubytovali v útulnej chate pri Počúvalskom jazere. Po chutnej večeri sme sa stretli s riaditeľom školy v prírode, pánom magistrom Pavlom Michalom a bakalárkou Jankou Malatincovou, ktorí nás v spoločenskej miestnosti srdečne privítali a oboznámili nás s pripravením aktivitami Enviro projektu 2007. Patríme pod Banskobystrický samosprávny kraj, to sú tie oficiálne veci, ale vlastne si tu vďaka projektu, ktorý sa volá Enviro projekt a časť peniažkov na tento projekt nám teda udelilo Ministerstvo školstva Slovenskej republiky. Na tomto projekte nás budeme sprevádzať, Lenka, ktorá bude s vami na dostup pedagogiku a bude takým našim a vašim anielom, ako sa povie, či nás bude žali po celé krajine s vami lietať a nasytno možno. Potom nás bude sprevádzať pani zástupkyňa Janka, zasa budete mať školu UNESCO a tie, keď budete niečo potrebovať, tak nám pani zástupkyňa, ale potom ja a pán Michal, ja som vlastne riaditeľ tejto školy a keď sa treba, tak tam by sa na môžete niečo obrátiť. Program bude zaujímavý, lebo dneska si premietneme jeden film, ktorý bude taký na uvoľnenie atmosféry, troška oddychnite po ceste, takže si môžete sa vyvalovať, pozerať na plátno. Bude to veľmi pekný taký film, nie je úplne prílepisný, ani dokumentárny, ale to taký o medveďovi, to ste možno videli, možno počuli, veľmi krásny film. No a zajtra aj aký program? Zajtra pôjdete do kaštieľa, do svätého Antona ráno, potom bude do centra Banskej Štiavnice, do Ježišovej pamiatky a nakoniec pôjdete do Báne do Skazede. Tam sa vám bude počítať. Keď prídete po obede, sa naolodankujete a budeme si niečo o UNESCO so mňou a tuto z Lenkou niečo o Lenkou. A v stredu ráno pôjdete na Citno. Keď sa vrátite do Padeľu, má stopojacké vystúpenie s našimi dávcami a po obede budeme robiť projekty na tieto témy, čo budete vidieť. Máme ešte aj tak potom budeme ešte. Čo sa povie, lebo tie projekty majú význam taký, že to bude slúžiť ako aj učebná pomôcka pre školy a bude spravená taká putovná výstava, čiže na každú školu, ktorá prišla, prídu niektoré projekty v rámci všetkých škôl, ktoré tu boli alebo budú ešte, dobre? Potom bude také vyhodnotenie vlastne do všetkých 8 škôl, bude potom také vyhodnotenie ešte. A ak budete dobrí, ak budete v pohode, ale budete musieť byť dobrí, tak potom ako odmena bude to asi čo vás najviac bude zo všetkého lákať a to je disco show. Diskotéka. Aj sú na našej škole to býva. No. Na CZ Bomba. tak sa môžete učesať na stredu večer, chlapci. Dobre. Babi spraví dobre, co píšom? Nasprejovať. Tak, výborne. A ja vás poprosím ešte, je to teda škola, áno, tak treba tak aj tomu správať. Čiže vás poprosím naozaj, veľký pozor dávajte na papieriky, aby ste nenachádzali pod oknami napríklad, dosť často to hlavne ja zbieram, keď chodím okolo s dravcami, aj nám to tam vnútro, tak hádam necítka, aby sme zbierali papiere, takže dávajte pozor, aby nelietali nejaké lietadielka, cukríky, jablka, mandarinky a neviem čo vonku, takže vás na to prosím. Takisto keď pôjdete vonku, skúste sa prezúť prosím vás, lebo troška si vážime aj našu Denisku, ktorá nám pomáha udržiavať školu úplne v poriadku, takže aby to bolo taký poriadok, dobre?
A dúfam, že sa budete u nás cítiť dobre, lebo sa nachádzate pod najvyšším vrchom Štiavnických vrchov, ktoré sa volá ako Sitno, ktorý má 1009 metrov nad morom. Ja mám referát. Výborne. Čo sa týka zvieratiek, tak tu v okolí, keď sa budete možno prechádzať alebo pôjdete na Sitno, nechce vás strašiť, ale určite, alebo teda môžete vidieť srnču, môžete vidieť vysokú, čiže laň alebo jelenia. Začne nám tu prebeznú aj také živiaky cez ihrisko, líšky samozrejme a čo je úplne atraktívne, tak raz za čas na druhej strane Sitna sa objaví aj niečo také, čo si teraz budeme púšťať. Taká informácia, tu pred školou je taký otvorený areál a ešte si nevideli, sú tam dravce. Áno, keď sa zajtra budete pozrieť, prosím vás pekne, do tých dravcov nehádzať kamienky, ani spoza plotu nehádzať palice do tých vtáčkov, to by potom bolo zle. Máme tam psíka, ktorý sa volá Ema, takisto nedávajte jesť. Áno, lebo ona je taká, že keď bude navono pustená, ona má také hnedé oči a ona potom na vás bude házať taký emovský pohľad a vy budete si dať nejakú klobásku, áno. Pozor, je to divadlo. Ema je herečka, áno, takže prosím nedávajte, lebo ja sa potom na ňu hnevám, keď príde a tuto ešte tá klobása, to je nejaká šunka, tak ja sa potom na ňu hnevám. Dobre, jasné? Kapito? Prvou aktivitou bol prírodopisný film o dôležitosti ochrany prírody človeka. A hneď v prvú noc sa nám sníval o dobrodružstvách zvieratiek z filmu. Na ministerstve školstva boli výzvy na projekty, my sme sa do toho zapojili a vyhrali sme v rámci toho Enviro projekt 2007. Cieľom projektu je zvýšenie záujmu žiakov základných škôl, zapojiť sa o problémy životného prostredia, rozvíjanie ich pozitívneho prístupu k ochrane životného prostredia, poznávaniu historického a kultúrneho dedičstva. Išlo o to, že my sme posielali školám ponuky na zapojenie sa do tohto projektu a mali sa zapojiť do tohto projektu 8 škôl z každého samosprávneho kraja. Jedna základná škola 2. stupňa. Malo byť celkové to 320 žiakov. Detičky ku nám prichádzajú v pondelok po obede a po večeri ich oficiálne privítame, predstavíme sa a pustíme im film o prírode a v útorok majú návštevu Banskej Štiavnice, centrum, pamiatky Banskej Štiavnice, návštevu Banského múzea, múzeum Skanzen v prírode a Svätý Anton, kde je kaštiel. Po obede, keď prídu na školu, tak majú prednášky o UNESCO a lesná pedagogika. V stredu majú výstup na Sitno a sokoliarské vystúpenie. A po obede na tieto témy, všetko, čo videli, čo zažili, o čom sme im tu rozprávali, robia projekty, ktoré budú potom vyhodnotené vecnými cenami. Vo štvrtok po raňajkách vlastne už potom odchádzajú. Detičky, keď už vo štvrtok odchádzajú, tak sú smutné, že odchádzajú, že by tu ešte ostali aj týždeň. Sú plné dojmov, zážitkov a vždy sa už potom lúčime s nimi. Nám to je ľúto, keď odchádzajú vlastne tie deti, lebo sa tak skamarátime a je to také milé. A sľúbe nám, že ešte sa vrátia určite.